Najskôr dal život on jej, potom ona jemu. Od svojej céry dostal otec ten najkrajší darček na svete – život. Obetavá študentka z amerického Memphisu využila prázdniny na to, aby väčšinu Slovenska prekvapila včera ráno silná poľadovica. Potrápila nielen vodičov, ale aj železničiarov. Namrzli im totiž stovky kilometrov vedenia. Železničná doprava na ťahu Košice-Bratislava bola od skorého rána paralizovaná. Ľudia čakali na staniciach a vo vlakoch aj viac ako 8 hodín. Štedrý deň si užívali nielen ľudia, ale aj zvieratka. Ich majitelia sa totiž snažili, aby ich miláčikovia vedeli, že sú Vianoce. Ježiško nezabudol ani na opice v Bojnickej zoo. Banskobystrickí hasiči sa včera k slávnostnej večeri vôbec nedostali. Zavolali ich na výjazd práve keď si sadali k prestretému stolu. Pomohli tak žene, ktorá chcela skočiť z mosta. Potom zasahovali aj pri nehodách a požiaroch. Vydýchli si až dnes ráno, keď si menili službu. Naše štáby monitorujú dianie počas celých sviatkov. Redaktor Jožo Kačmári nakrútil dramatickú akciu, pri ktorej košickí hasiči bojovali o životy mladých hazardérov. Tí vliezli do opustených šacht v starej bani pri Košiciach. Jeden z nich mal však zdravotné problémy a to sa im vypomstilo hlboko pod zemou. Zostal tam totiž nehybne ležať. Včera bol štedrý večer a nadeľovali sa darčeky. A možno aj práve pod vašim stromčekom sa ocitlo živé zvieratko. Je to určite veľká radosť, ale aj zodpovednosť. Nasledujúca reportáž je určená hlavne novým majiteľom živých tvorov.